Nie wiem, rafliśmy, a wyszliśmy z auta ledwo. Szofer zmizol kam? Kam? Ušiel z auta šofer. Áno. Vy ste nesedeli za volantom ani jeden z vás. Kam zmizol? Utekal? Ktorým? Neviete povedať. Auto patrí komu? Riešiš problémy. Prečo nemá ŠPZ-ky napríklad? Napríklad, lebo sa prepisuje. Že chodíte bez ŠPZ-tiek teraz? My nechodíme. Rodi sme sa odviesť. A neviete, kam zmizol vodič teraz? Išiel na mi chlapec, zdrhol. Auto sa prepisuje. A on mal vypíte, ten vodič? Nie, on je triezvy chlapec. Triezvy bol? Triezvy. Na križovatke nezvládol asi situáciu? Zdrhol, nie, bo išlo rýchlo. Asi silné auto je preto. Máte nejaké... Predtým. Máte nejaké zranenia? Nie, žiadne. V poriadku ste? V poriadku, samozrejme. Je pre vás záhadou, že vodič zmizol? Zdrhnul, nie? Policajti nabrali to. Čo zlekom? Čo zlekom? S krčmi vás viezol, alebo odkiaľ? To je jedno, odkiaľ. Podstate? Od Milenky. Vyšetrovaním dopravnej nehody na mieste, ako aj z výpovedí svedkov, bol ako vodič určený 41-ročný muž z Veľkého Šariša. Ja som vystúpil z miesta spolujazca, lebo sa dvere nedali otvoriť. Som vystúpil z miesta vodiča. Ste sedeli na mieste vodiča? Nie, ja som vystúpil zo spolujazca. Vpredu ste sedeli? Vpredu. A som vystúpil z dvere, lebo sa nedali otvoriť. Ja som vzadu sedel. Neposadne. To je ovec. To je neposadne. Ako vyzeral? Popíšte, budeme ho hľadať. Nebudeme ho hľadať. Nechcete ho hľadať? Ani policajti ho nemajú hľadať, hej? Nepodstatné. Neviete ani, ktorý smerom bežal? Nepodstatné. Chlapec nezval, on sa naučí. Pohode. To nie... Vy ste boli vypiť? Nemáte vypiť. Vy ste boli vypiť? Vy ste boli vypiť, nie my. My, a kde sme? My? Kde my chceme vypiť? Površovi šade. To už nie je vaša vec. Bali sme šifera, už máme 9 minút. Čo, už na pivo by ste išli? Áno, my hej, my hej. A čo? Čo, to je naša vec. My pijeme. My si zobrali šofera, nás to nezaujíma. A nech ho policajti hľadajú, hej? Nás trápi. Aj, policajti hľadajú. Chcú viesť vypiť. Vždycky pijeme.